Čo je? A čo je dole? Čak nech zatvorí auto a potom za chvíľku pre neho dojdem. Ale však ja som vyzlečený, chápeš? Však erpím. Však erpím. Však erpím do piče, ne? Akože lomeno firne erpíš? Lomeno firne Piči toto. Do izby nič nehovorí. Bezdôvodne. Bezdôvodný reč. Kos, ti nič nehovorí? Bacha, však lietam mi kokos. To je boli si kokos. On sedí, aha. Čo ti jebe? Ode v aute. Ode v aute, prosím. Čo ti jebe? Piči kámo. Pozri sa, rozpovedal. Čau, ty ne. Kropím. Piči. Zrážam bielý, či ja? Takto? Takto? Tak, nechaj to byť. Hej. Ty kokot! Čo ti jebe? Ideme ďalej, bo. Ty kokot. Striko? Iba. On ma to odsúva. Ja nerobím nič, on ma to odsúva. Teraz keby, že do čekárne, tak by som bol a že čo má znamená, že trežerbe, ja to mám flóru, ja som feťak. Utekaj. Pozeraj na nich. Ja vlastne nemám vodičák. Ani ja. To je dobré. Čo to bolo? No pomešky by si ideme robiť domov. Poď Viki. Teraz to nás napálim v plnej rýchlosti, hej? Ty kokot! Allahu Akbar. Ja to Kámo, jebem ty toto. to tu auka, ty kokot. Však Kámo, ja ho Milan. zastrel. Milana ťa zastrelí, ty kokot. Tak mŕtvy. No my sme menili akože, videli sme... R1. No proste sme dali proste R1 a skončili to tak, že Striko zomrel. Na mŕtvícu. My sme že napravo od Stancu, na tej ulici, kde ideš dole. Áno, mám tu 1044. Ale však pozri, ako má rozkrečené ruky, však vyzerá ako boh. Na Ježiša do piče. Aha. Ty si môj. Nie, on je môj. Do piče. Čo tu je v hlave? Ty jebo. Keď ti toto. Kto to? Aha. Striko. Dobre, môj. Striko. Ideme na hajzlu. Začo? Hej! Je to za nami. Tak, dobre. Ja nemôžem ísť. Vystup, ty somalský kokot! Vráť sa. Okamžite sa vráť! Čau. Kebyže ťa chcem uniesť, ale to neurobím. Nastup. Nastupuj, poďme, zmesti Poď sa. do toku. Toto je unos, nastupuj do piče! Nesránuj. Tým. Nemám ich hrať. Ja čo tajbali. Skrapím ho. Píf. Tých 5 aut a boli ste A tam tak ja na to nemôžem, že jazdíme na auta. Buďte teraz... Nehľadajte frajera. Buďte teraz ústretení a povedzte mi, že to je nejaký váš kanál, alebo čo? Takže Teraz pôjde na mňa, kúkaj na ten. pomáhať chrániť čierny nohlavý mladík, to si zapamätajte. Dilko je dosť pičíka. Tak sa budem ja volať, neviem ženu. Dilko? Že Otilko, dera ide. No, dere Otilko, vylaba sme. Čo je ty kokot? Chceš sa na teba, nebo
Budeme mu zabrískať do telefónu. Hej, haló. Počkaj na start. Co je? No, lebo jeden z vás kokotov urobil takú krásnu vec, že si zobral ganu do ruky, začal kropiť do vzduchu a potom ten spičený vodič, skurvený, vyletel ty kokot na skaly, vyletel 15,5 km do vzduchu ty kokot a nič mu není do piče. A dolieva skurvenú cigánsku kapalinu do toho auta vždy, keď sa mu dojebe, chápeš ty kokot? Zabi ho! Ty kokot! Že by ťa vyjebal táto. Pomoc! Ja umývam riady! Pomoc! Pozri sa čo... Ty prst, on má zlomený chodidla do piče. Takže skoro... Ty kokot mňa skoro zrazil kamión. Šťastie, som počul, jak zatrúbil. Majú špezetku, vieš, oni idú podľa špezetky hlavne. To je jak zmení hlas? Zanavím. No to sa ma nepýtaj, ako. To je piči. Sebe. Mňau! Však som mačka, ne? Mňau! Kokot je... To vidíte? To čivo. Zoberieme ho, zajeb ho, dám ho do kufru. No, naber ho do kufra. Dobre, dávaj do piče, stajal to rýchlo. Piče, ale čo to tak smrdí od hovna? Pravím ti, že sa zasral ten kokot. Kokot vyhodil do vody. Si ho zabil. Ty kokot. Čo ti jebe? Čo kúkáš, more, buzerant? Môj. Vloger. Čo?